Tou základnou myšlienkou je všestranný rozvoj osobnosti človeka. Prostredníctvom jedinečných zážitkov v neznámom prostredí rozvíjame seba, iných aj svet okolo nás. Naučil som sa robiť oheň, to bolo super. Pracovat s celtou a slanem, jak postavit stan. Lepšie spolupracovať s ostatnými ľuďmi. Prekonávať svoje pohodlné prostredie, aj keď sme spotení, unavení a boli nás nohy. Odhalíte zákutia seba, ktoré ste ešte nepoznali a uvidíte, ako reagujete v situáciách, v ktorých ste nikdy neboli. A naučila som sa taktiež riešiť takéto situácie.